Ej, fuck. To jsem trošku nízko dal. Ty vaga, jak toto zdvihnem? No to se Čabi mu potom ospravedlním. Nemali. Tak to daj v něm, však víš, ako mi to jde.
Počkej, toto vpredu sú nejaké pechoty. Dobre. Oj, prepáč. Oj, shit. Dobre, ideme sa opraviť. Trochu menej base rapu. A tak radšej ako zomrieť. Či? Normálne teraz, jak som pristal, tak som ti mal chuť povedať ako ten noob. Look at me, I can fly this thing! Here you go. Sakra. Dole je onom pod garážou, pred garážou je. V dome naľavo sú dvaja, v tom maličkom červenom. Tam je celá tlupa. No dobre, ja som videl len dvoch. Tak to si je hniezda.